S235, C45, DIN. Vyzerá to ako šifra z Matrixu, ale ak staviate dom, sú to dôležité skratky, ktoré potrebujete vedieť. Ja vás ich naučím čítať za 40 sekúnd. Ak vidíš S-ko, je to konštrukčná oceľ. 235 je super na ploty, zábradlia či konštrukcie do bytu. 355 uniesie viac, takže ak staviaš most alebo halu, tak ber 355. Máš tam C-čko? Tak to je uhlík. C45 je označenie pre oceľ s prímesou 0,45% hliníka, vďaka čomu je tvrdšia, ideálna na hriadle a čápy. A ak je pri nej plus C, je ťahaná za studená, čiže presná a pevná. Označenie H9? To ti hovorí o tolerancii. V skratke, že rozmer sedí na mikrometre. Čím menšie je číslo za písmenom H, tým presnejšie to zapadne do diery. Potrebuješ plechivá oceľná zastudená? Hľadaj DC01. Poprvé sú dobre ohybné a za druhé majú skvelý povrch pre povrchovú úpravu. Skratky EN a DIN sú normy, ktoré zabezpečujú presné vlastnosti materiálu. ENko je moderná európska norma, zatiaľ čo DINko stará nemecká škola, ktorá sa však dodnes používa hlavne pri spojáku. Nestrácaj čas hádaním. Sleduj MPO Metal a stavaj z ocele, ktorá ťa prežije.